Eduard Chmelár. Pán Chmelár, na rozhovor má každý kandidát 7 minút. Všetci kandidáti dostali vopred rovnaký počet otázok a je iba na vás, v akom rozsahu na ne zodpoviete. Hneď v úvode sa vás pýtam, prečo kandidujete za prezidenta Slovenskej republiky a aké sú vaše hlavné priority v tejto funkcii? Chcel by som vrátiť úradu hlavy štátu zmysel. Chcel by som dať štátu zjednocujúcu myšlienku, pretože len tak možno zjednotiť spoločnosť a ukončiť studenú občiansku vojnu. A hlavne by som chcel zagarantovať, že Slovensko bude mierový štát, lebo Slovensko si v tejto chvíli viac ako kedykoľvek predtým zaslúži mierového prezidenta, ktorý ho nezatiahne do ďalších vojen. Vďaka priamej voľbe má slovenský prezident veľmi silný mandát od voličov. Je priamo úmerný tomu, dajme tomu, tie schopnosti, tie kompetencie, ktoré môže využívať, alebo by sa mali nejakým spôsobom posilniť a v akej oblasti? Som jediný kandidát, ktorý od začiatku hovorí, že právomoci prezidenta treba posilniť vzhľadom na to, že má, ako ste správne povedali, najsilnejšiu legitimitu v priamej voľbe, ale nemá tomu zodpovedajúce právomoci. Toto treba rozhodne posilniť, alebo ak to nechceme, tak radšej to vrátiť do parlamentu, lebo takto to je len nákladné divadlo. Využívali by ste ako prezident vystúpenie v Národnej rade a predkladali by ste správu o stave Slovenskej republiky. Na čo by ste kladli dôraz? Rozhodne áno, ale nerobil by som to tak, ako doterajší prezident. Neboli by to rešerše z novinových článkov, ale boli by to skôr podnety, ako sa pohnúť vpred, ako Slovensko posunúť vpred. Prezident má možnosť vetovať zákony Národnej rady Slovenskej republiky. Kedy by mal prezident toto právo veta využívať? Za súčasných podmienok len v stave, kedy by naozaj bol ohrozený demokratický alebo ústavný systém. Ja by som rešpektoval parlamentnú demokraciu, rešpektoval by som to, že parlament sa môže uznieť na zákonoch, ktoré sa mi nepáčia, ale v každom prípade ja chcem posilniť právo veta. Myslím si, že právo veta by malo byť posilnené na trojpätinovú väčšinu. Iba v takom prípade má zmysel. Na základe čoho by ste si vyberali osobnosti, ktorým by ste udeľovali štátne vyznamenanie? Predovšetkým by som nebol jednostranný a nedával by som to len našim ľuďom. Dával by som to osobnostiam zo širokého spektra, významným vedcom, umelcom, štátnikom, ale aj obyčajným ľuďom, ktorí čestne a pracovito žijú. Potrebujeme takéto vzory a v tomto smere by som rozhodne nešetril chválou a poctami a chcem ešte upozorniť, rozhodne by som neponižoval štát tým, že by som udeľoval vyznamenania v pracovné dni alebo mimo štátneho sviatku. Štátne vyznamenania sa majú udeľovať v deň štátneho sviatku. Prezident môže udeliť individuálnu milosť, ale aj amnestie. Len keď sa pozrieme do minulosti, napríklad Andrej Kiska počas svojho pôsobenia udelil len 5 takýchto milostí. Myslím si, že pán Ivan Gašparovič ako prezident za 2 funkčné obdobia 28, Rudolf Schuster 75 a Michal Kováč 85. Za akých okolností by ste ich udeľovali? Kolektívne amnestie by som v žiadnom prípade neudeľoval. Udeľoval by som iba individuálnu milosť v prípade, že by sa človek dostal do rozporu so zákonom vinou nejakej ťažkej životnej situácie. A dobre by som si to rozmyslel. Prezident vymenúva a odvoláva sudcov, generálneho prokurátora, a ďalej guvernéra Národnej banky Slovenska a mnoho ďalších významných štátnych funkcionárov. Preverovali by ste si, či takíto kandidáti majú dostatočný morálny a odborný profil? Odborný kredit je úplnou samozrejmosťou. Dbal by som predovšetkým na ten morálny kredit, na ľudí. Uprednostňoval by som ľudí, ktorí obstáli v ťažkých životných situáciách. Prezident podľa ústavy zastupuje Slovenskú republiku aj navonok. Boli by ste aktívnym hráčom, čo sa týka zahraničnej politiky, alebo by ste skôr viedli takú spoločnú líniu s vládou? Ak by sa vám, dajme tomu, tá zahraničná politika, ktorú by preferovala vláda, nepáčila, vedeli by ste prezentovať tú svoju a postaviť sa za ňu? Určite by som sa najprv snažil dohodnúť s predsedom vlády a s ministrom zahraničných vecí. To jednoducho bez toho nejde. Ale rozhodne by som bol aktívnym prezidentom a uplatňoval by som svoje právomoci, pretože prezident má najsilnejšie právomoci práve v oblasti zahraničnej politiky. Ja by som si určité právomoci prevzal, chodil by som aj na vrcholné stretnutia Európskej rady. Neváhal by som vetovať sankcie voči Rusku a rozhodne by som sa zasadzoval aktívne aj o reformy v rámci Európskej únie. Navrhoval by som širšiu demokratizáciu Európskej únie alebo spoločnú európsku obranu. Čiže bol by som aktívnym prezidentom na európskej úrovni.
Ak by ste boli zvolení za prezidenta, kam by smerovala vaša prvá zahraničná cesta a prečo? Samozrejme, že do Prahy dobré tradície treba zachovávať. Komunikovali by ste so zahraničnými partnermi, určite v neformálnych rozhovoroch aj v cudzom jazyku. Akými cudzými jazykmi sa dohovoríte? Aktívne hovorím anglicky, španielsky, rusky. Týmito jazykmi hovorím aj na medzinárodných konferenciách, pasívne nemecky, poľsky, chorvátsky. Samozrejme, vždy je lepšie používať takéto jazyky v stretnutí s partnerom, lebo sa uvoľní atmosféra. Používal by som ich často a rád. Prezident momentálne nemá k dispozícii dôstojnú rezidenciu na svoje bývanie. Ako by ste vyriešili tento problém? Kde by ste v prípade zvolenia ako prezident bývali? Myslím, že nie je problém s bývaním. Ja sa najlepšie cítim vo svojom útulnom byte medzi knihami. Problém je v oficiálnom sídle prezidenta republiky. Podľa mňa by mal prezident republiky sídliť na Hrade, pretože je to nie len najreprezentatívnejšia budova na Slovensku, ale je to symbol moci a našich dejín, symbol našej slávy. Rád by som zahraničné delegácie sprevádzal ako historik po tých miestach, poukazoval im, kde to dýchá dejinami, aké osobnosti navštívili ten Bratislavský hrad. To všetko má veľký symbolický význam a chcel by som aj areál Bratislavského hradu premeniť na akýsi panteón najvýznamnejších slovenských osobností. Čiže budete presadzovať, aby slovenský prezident býval na Hrade? Je to otázka skôr pre budúceho prezidenta, respektíve pre môjho potenciálneho nasledovníka, ale rozhodne si myslím, že jednoducho je nedôstojné, aby prezident býval v sídle Jozefa Tisa. Pán Chmelár, ďakujem. Vyčerpali ste všetky otázky, ktoré sme mali pre vás pripravené. Ďakujem. Ďakujem pekne.